Michalovské mestské zastupiteľstvo sa zaoberalo koncepciou športu na budúce roky a mimoriadne aj stavom komunikácií po intenzívnej zime. Stovky stromov, ktoré vysadili v jeseni v Michalovciach, sú tu vďaka externým financiám z projektu. Miesta pre novú výsadbu vyberali aj samotní Michalovčania. Na konferencii cestovného ruchu o Zemplínskej Šírave bola reč nielen o jej 60. výročí otvorenia, ale aj o perspektívach na najbližšie roky. Na prvom tohtoročnom mestskom zastupiteľstve v Michalovciach vyvolala rozsiahlu poslaneckú diskuziu Koncepcia rozvoja športu na roky 2026 až 2034. Svojimi návrhmi sa formou ankety do nej zapájala aj široká verejnosť. Tým mesto ukazuje svojim občanom, ale aj celému Slovensku, že neplánuje veci z dňa na deň a z rozpočtu na rozpočet, ale že systematicky chce riešiť tak dôležité témy, ako je napríklad podpora športu. Je to jeden skvelý, fantastický analytický materiál, ktorý nielen analyzuje stav, hodnotí 10 uplynulých rokov, ale cez SWOT analýzu aj navrhuje riešenia, ako by mesto malo pristupovať k podpore športu tak, aby čo najširšie vekové rozpätie obyvateľov od tých najmenších až po seniorov mali kde športovať, chceli športovať, boli aktívni pri športovaní, pretože euro na športe je ušetrených 15 eur v zdravotníctve. Tento materiál všetkým poslancom rozväzuje ruky, pretože je otvorený, má akčný plán, ktorý sa dá z roka na rok kontrolovať, do materiálu sa dá vstupovať. Mimoriadnym bodom rokovania bola správa o stave ciest v meste po zimnej údržbe. Pôvodný plán rekonštrukcie ciest bol rozdelený na dve časti. Jesennú, zrealizovanú v roku 2025 a jarnú etapu, ktorá mala prísť na rad o pár týždňov. Mesto Michalovce cez dodávateľský úver vo výške 3 miliónov eur zazmluvnilo v roku 2025 zhotoviteľa rekonštrukcie mnohých úsekov ciest a chodníkov. K rekonštrukcii malo dôjsť v uplynulom roku a má dôjsť aj v tomto kalendárnom roku. S tým, že nie všetky práce, ktoré boli v minulom roku plánované, sa aj podarilo zrealizovať. Aktuálne sa ukazuje, že po tejto zime bude treba plán opráv prehodnotiť. Mestská rada spolu so zhotoviteľom musia nájsť mechanizmus, ako tieto nové a viac poškodené úseky zahrnúť práve do týchto rekonštrukčných prác. Akútnu opravu si vyžaduje napríklad ulica Štefánikova. Na ulici Štefánikovej sme za to, že ten stav rozbitia po zimnej údržbe je taký, že nechceli by sme to len opravovať cez technické záhradnícke služby, ale v celom profile naozaj rekonštruovať tak, ako bola rekonštruovaná ulica Okružná. A práve nedávna rozsiahla rekonštrukcia Okružnej ulice s novým cyklochodníkom sa nepáči jej obyvateľom. Oprava týchto úsekov, ktoré sme neprebrali, pretože ich kvalitou nie sme spokojní, prebehne hneď, keď to počasie umožní a predpokladám, že v mesiaci marec samotný zhotoviteľ opraví tie nami reklamované časti cesty, s ktorými nie sme spokojní, plus doplní to finálne značenie jednak cyklotrasy a jednak samotnej cesty na Okružnej tak, aby už občania mohli túto cestu využívať a aby naozaj všetci sme boli spokojní s jej kvalitou a novým stavom. Mestské zastupiteľstvo sa okrem iného zaoberalo aj činnosťou Mestského kultúrneho strediska, stavom verejného poriadku, zmenami organizačných štruktúr mestskej polície a technických a záhradníckych služieb. Naša televízia vysielala rokovanie naživo a vy si ho môžete pozrieť zo záznamu na YouTube redakcia Mistral. V meste Michalovce pribudlo 658 stromov, z nich 80 si vybrali samotní obyvatelia účasťou v ankete Navrhni miesto, kde chýba strom. Výsadba bola financovaná z projektu Zelená vode, v rámci ktorého naše mesto spolupracuje s maďarským mestom Nirbátor. Toto obohatilo v tom istom čase svojich obyvateľov o 200 stromov. Obe mestá sa zaviazali, že budú financovať vodozádržné opatrenia a jedným z nich bolo zvýšiť podiel zelene. Na výbere typológie stromov sa spolupodieľali aj samotní obyvatelia. Čo sa týka typológie, tak sme to nechali v rukách experta interného, ktorý vypracoval presne štúdiu, kde aký typ stromu pôjde, pretože niekde išlo o výsadbu len doplnkovú, keďže tam boli konkrétny typ stromu, čiže on sa vlastne prispôsobil tomuto typu a nechal celú tú typológiu na celej ulici.
Stromy v spolupráci s technickými a zahradníckymi službami vysádzala trnavská firma Dôwork SRO, ktorá bola víťazom verejného obstarávania. V celom katastri mesta Michalovce aj v mestskej časti Topoľany vysadili 41 druhov stromov. Prevažne javor, smrek, ľaliovník, jarabina, lipa, dub, breza a iné. Pri každom strome je uvedený latinský názov. Mesto sa zameralo na sídliska, kde zelené koridory chýbali. Vytýčili sme si, že kde pôjdu tie výkopové jamy. Spravili sa v septembri, koncom septembra len výkopy a hneď začiatkom októbra a priebehu celého októbra prebiehala tá výsadba. Masívna výsadba išla hlavne na sídlisko Stráňany, na Masarykovú ulicu, takisto sme pomohli aj školám, doplnili sme im tam výsadbu tých stromov. Keďže sa podarilo vysúťažiť zhotoviteľa na realizáciu diela za výhodnú cenu, tak za ušetrené finančné prostriedky sa rozšírila výsadba kríkov o tzv. Zelené steny v 4 lokalitách na uliciach Okružnej, Špitálskej, Školskej a na základnej škole Musona. Zhotoviteľ diela bude mať na starosti v priebehu 36 mesiacov zálievku stromov a kríkov. Po tomto období a po ukončení tzv. Záruky sa o novú zeleň budú starať technické a záhradnícke služby. Ak vyhynie strom v období uvedených 36 mesiacov, zhotoviteľ zabezpečí novú výsadbu. Vyše 600 nových drevín v Michalovciach budú prínosom pre životné prostredie. Mesto bude krajšie, zdravšie a atraktívnejšie. Zemplínske múzeum v Michalovciach, kultúrna organizácia Košického samosprávneho kraja, zorganizovala konferenciu cestovného ruchu s názvom Od príhrady k destinácii. Pozostávala z 2 prednáškových blokov. Svoje príspevky v prvej časti prezentovali výkonná riaditeľka Krajskej organizácie cestovného ruchu Košice Region Turizmus Lenka Vargová-Jurková, výkonný riaditeľ Zemplínskej oblastnej organizácie cestovného ruchu Dolný Zemplín Tibor Tabak, riaditeľ Slovenského vodárenského podniku v Trebišove Jaroslav Vaľo a vedúca odboru Slovenského vodohospodárskeho podniku v Trebišove Alena Šoltísová. Cieľom kraja a mesta Michalovci je prinavrátiť zašlú slávu zemplínskej šíravy, aby aj tí po nás mohli zažiť to, čo sme kedysi zažívali my v jej najnavštevovanejších rokoch. Vnímame Zemplínsku šíravu ako modernú rekreačnú destináciu s kvalitnou ponukou služieb, s celoročnou ponukou, čo sa týka jednotlivých atraktivít. A naozaj pevne verím, že sa nám podarí túto Zemplínsku šíravu cieliť na všetky cieľové skupiny, či už sú to rodiny s deťmi, alebo to budú jednotlivci, športovci, jednotlivé páry, ľudia, ktorí milujú aktívny oddych, alebo tí, ktorí milujú zážitky pri pri vode, samotný relax. Už tohto roku sme začali budovať promenádu na Šírave. Tohto roku uzrie svetlo sveta aj v podstate projekt Yacht Village. Taktiež bude vybudovaná fontána na Zemplínskej Šírave. Mali by sme otvoriť aspoň časť krajských prístavov na Zemplínskej Šírave a taktiež by malo byť vybudované detské ihrisko Mokraťkovo a tiež by sa mala vybudovať alebo dobudovať južná časť Zemplínskej cyklomagistrály. Už sme začali projektovať severnú časť Zemplínskej cyklomagistrály. No a toto sú len v podstate projekty, ktoré v tomto roku sa začínajú a zároveň aj budú dokončené, teda väčšina z nich. Mesto Michalovce v rámci cyklických podujatí bude pripomínať výročie Zemplínskej šíravy aj prostredníctvom nového loga, ktoré bolo odhalené na tlačovej konferencii. Chceli by sme pripraviť aj nejakú možno výstavu alebo niečo, čo by ostalo aj po tomto roku ako trvalejšie, pripomenutie si samotnej šíravy, ale o tom by som ešte nerad hovoril dnes, ešte by som možno predbiehal veci, ktoré sú ešte len v začiatkoch procesu nejakého. Ale každopádne určite mesto Michalovce bude súčinné pri všetkých tých podujatiach ako člen oblastnej organizácie cestovného ruchu, ktoré samotná organizácia počas celého roka bude práve pre toto výročie chystať. A zdá každý Zemplínčan a východňar má na Šírave obľúbené miesto, ktoré rád navštevuje a rád spomína na staré časy.
Sú to spomienky na moje detstvo s rodinou, kedy sme tu chodili stanovať rôzne opekačky. Pamätám sa na letá trávené s rodinou, s rodičmi. Najkrajšie spomienky mám na Širavu ako tínejdžer, na stanovačky, na prvé lásky, na diskotéky, na preplnenú harmoniku, ktorá ako posledný spoj 22:30 odchádzala zo Zemplínskej Širavy a kde sme sa veľakrát nevošli a boli sme nútení odšliapať si celú cestu pešo domov. Keď som sa učil chytať ryby, keď som bol malý, aj s bratom a jeden z nás to nevedel. Samozrejme sme nič nechytili, ale bola to veľmi dobrá zabava. Rodičia potom museli kupovať, myslím, nové pruty susedom. Konferencia bola realizovaná v spolupráci s Košickým samosprávnym krajom, Krajskou organizáciou cestovného ruchu Košice Region Turizmus a Zemplínskou oblastnou organizáciou cestovného ruchu Dolný Zemplín. Spojiť kreativitu, talent a precíznu prácu stredoškolákov a ukázať, že krása je umením. To sa podarilo Strednej odbornej škole obchodu a služieb v Michalovciach. Zorganizovala 4. ročník regionálnej súťaže študentov stredných odborných škôl v dekoratívnom líčení a účesovej tvorbe. Elegancia a luxus, večerný glamour look vychádzal z výnimočnej spoločenskej udalosti, ako je gala večer. Cieľom súťaže je prezentácia zručností žiakov, študijných odborov kozmetička a vizažistka v dekoratívnom líčení a odboru kaderník v účesovej tvorbe na zadanú tému. Sme veľmi radi, že do tejto súťaže sa zapojilo 7 stredných škôl. Súťažiaci predviedli nielen technickú zručnosť, ale aj cit pre detail, aktuálne trendy a vlastnú umeleckú víziu. Atmosféra bola plná napätia, sústredenia, ale aj podpory a obdivu k práci talentovaných žiakov. 5-členná porota hodnotila krásu účesu, líčenia, šikovnosť súťažiacich. Porota hodnotí bezpečnosť a hygienu pri práci, potom tú kreativitu, celkový dojem účesu, dodržiavanie pokynov, technologické postupy, tú hygienu vidieť, že sú dobre nacvičené a dúfam, že budú aj tie účesy pekné, ako očakávame. Pri líčení hodnotíme tvorivosť, kreativitu, nápad a realizáciu. Hodnotíme prístup, vizualizáciu a konečný výsledok. Dievčatá sú veľmi šikovné, vedia tvoriť a myslím si, že svet krásy sa nemusí obávať budúcnosti. V kategórii účesová tvorba prvé miesto získala Vanessa Šaričská zo Strednej odbornej školy techniky a služieb v Spišskej Novej Vsi. Cenu poroty v tejto kategórii si odniesol Kristian Gergely zo Strednej odbornej školy techniky a remesiel v Kráľovskom Chlmci. V kategórii dekoratívne líčenie prvé miesto získala Laura Suchá zo Strednej odbornej školy techniky a služieb v Spišskej Novej Vsi. Cena poroty v tejto kategórii pristála v rukách Vanessy Hricovej z usporiadateľskej Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Michalovce. Na 6. základnej škole na Okružnej ulici v Michalovciach žiaci trávia prestávky zmysluplným hraním sa. Učiteľka Sidónia Tomášová CTová zaviedla v škole vedecké hračky, ktoré sa môžu využívať nielen na hranie, ale aj na skúmanie či poznávanie. Najmä učitelia fyziky ich používajú aj na vyučovaní. Najnovšie sa s nimi žiaci môžu hrať počas prestávok a čakania na vyučovacie hodiny. Táto učiteľka pred mnohými rokmi videla v televízii upútavku na výstavu vedeckej hračky, po ktorej začala hlbšie pátrať. V roku 2005 zrealizovala v škole prvú interaktívnu výstavu. Odvtedy zorganizovala v rôznych zariadeniach Košického kraja viac ako 20 takýchto výstav. Na 6 sú už vedecké hračky samozrejmosťou. Veľmi som chcela, aby to prišlo aj na našu školu a do Michaloviec a odvtedy vlastne tak nejako spolupracujem a snažím sa aj nejak svojím smerom a tým deťom a do tej školy vlastne tú vedeckú hračku priniesť. Vďaka hračkám sa žiaci na prestávkach nenudia, nesnažia sa dívať do mobilov, ale radšej siahnu po vedeckých hračkách, pri ktorých sa nenápadne vzdelávajú. Každá hračka má svoj popis, ktorý prezradí jej systém. Deti, keď sa hrajú, tak sa hrajú naozaj veľmi intuitívne a už je potom na tom učiteľovi, na tom dospelom, aby im vysvetlil princíp, ako to funguje. Mňa najviac zaujíma rovnovážny vták. Počas prestávky chodíme na chodbu a tam sa hráme s tými hračkami a je to aj zabava. Mňa najviac zaujíma táto hračka, že dieťa vlastne ho dáte hore a ide tak
Tieto hračky sú pre mňa zabavné, ale aj naučné, lebo trávime prestávky zmysluplne a neoháňame sa a aspoň takto sa s nimi hráme. Mne sa páči magnetické rozhodovadlo. Také kvázi hračky alebo mini pokusy, ktoré sa dajú vyrobiť tak jednak aj na krúžku, ale aj bežne na hodine. Skúšam s deťmi vyrábať, takže ten nitkový telefón, to je taká, si myslím, asi hračka detstva mojej generácie, že sme si vyrábali či z pohárikov, z rôznych kelímkov tie telefóny nitkové, takže to áno, a to oni veľmi radi majú aj na tých chodbách, keď si zatelefonujú. Hej, a vidia, že to funguje, že ten zvuk sa šíri po tej nitke. Táto učiteľka matematiky a techniky je podpredsedníčkou občianskeho združenia Vedecká hračka, posudzuje a vyhodnocuje efektívnosť vedeckých hračiek, pričom občas nejakú aj sama navrhne a spolu so žiakmi aj na hodinách konštruuje. Tým im objasňuje rôzne fyzikálne zákonitosti, hraním poškodené a opotrebované hračky opravuje a doplňa do výstav i vedecko-hračkových kútikov. Košický samosprávny kraj Sidoniu Tomášovu CTU nominoval na ocenenie Srdce na dlani 2025 v kategórii Dlhodobý dobrovoľník. Ochotnícke divadlo pri fontáne v Michalovciach neprestáva prekvapovať. Opäť raz beznádejne vypredalo veľkú sálu Mestského kultúrneho strediska. Koncom februára reprízovalo hru Posledná kúpeľná sezóna. Talentovaní herci preniesli publikum v čase a oživili príbeh zašlej slávy sobraneckých kúpeľov. Príbeh plný spomienok, ale aj hrdosti na náš región si pozreli nielen stovky Michalovčanov, ale aj michalovský primátor Miroslav Dufinec v spoločnosti primátora Sobranec Jána Sklára. Spoločne ocenili nielen skvelé herecké výkony, ale aj silné posolstvo, ktoré táto hra nesie. Príbeh plný jemného humoru, nostalgie a tichých emócií vo svete spomienok, medziľudských vzťahov a nenápadných životných zlomov vznikol vďaka scenáristke Kataríne Varechovej a režisérka Miele Timkovej a Helene Andrejeve. Inscenácia stavia na atmosfére, dialógoch a hereckých výkonoch. Naša televízia ju pre vás zaznamenala a v najbližších dňoch vám ju vo vysielaní ponúkneme. Divadlo pri fontáne už nacvičuje novú hru Shakespeare v Blázinci, ktorú v premiére uvidíte v spoločenskej sále Zlatého býka 14. marca o 18. Mesto Michalovce, odbor stavebného poriadku, územného plánovania, dopravy a životného prostredia pozýva verejnosť na prerokovanie projektu Revitalizácia lokality Hrádok, 2. etapa. Príďte sa dozvedieť viac o pripravovaných úpravách a zmenách, ktoré sa dotknú tejto lokality. Projekt osobne predstavia zástupcovia zhotoviteľa spoločnosti Hudak Architekt SRO spolu so zástupcami mesta Michalovce. Projekt podrobnejšie priblížia a odpovedia na všetky otázky. Verejné prerokovanie sa uskutoční 10. marca o 15:30 v malej sále na 1. poschodí Mestského kultúrneho strediska Michalovce. Zmluva o dielo je zverejnená v centrálnom registri zmluv. Od pondelka 2. marca bude prebiehať v Michalovciach jarný zber veľkoobjemového odpadu a odpadu s obsahom škodlivých látok. Veľkoobjemový odpad je komunálny odpad, ktorý pre svoje rozmery nemožno uložiť do bežných nádob na zmesový komunálny odpad, napríklad starý nábytok, koberce, sedačky či dvere. Zároveň budú technické a záhradnícke služby zbierať odpad s obsahom škodlivých látok, napríklad rozpúšťadlá, staré farby, lepidlá, zvyšky pesticídov, handry, rukavice a obaly znečistené škodlivinami a podobne. Zber bude prebiehať priamo od vašich domov v ten istý deň ako komunálny odpad raz týždenne do 13. marca. Mimo plánovaného zberu môžete počas celého roka využiť službu Odpad taxi, ktorá zabezpečí odvoz veľkoobjemového odpadu priamo z vášho domova na zberný dvor. Pri príležitosti 25. výročia blahorečenia a 140. výročia narodenia mučeníka blahoslaveného Metoda Dominika Trčku pripravili redemptoristi na Slovensku mimoriadnu charitatívnu akciu. V pondelok 23. marca, čo je deň smrti blahoslaveného, sa všetky 3 kláštory grécko-katolíckych redemptoristov na Slovensku v Michalovciach, v Stropkove a v Starej Ľubovni premenia na dočasné transfúzne stanice. Pozvaní sú všetci zdraví veriaci,
aj široká verejnosť, aby si uctili pamiatku tohto mučeníka tým najvzácnejším darom, darovaním vlastnej krvi. Týmto spoločným hromadným darovaním krvi chcú bratia redemptoristi nadviazať na odkaz metoda Dominika Trčku a pomôcť tým, ktorí v nemocniciach bojujú o svoj život. S blížiacim sa termínom budú spustené online formuláre, kde sa záujemcovia budú môcť vopred prihlásiť. Poďte s nami za kultúrou. Americký pop art v Michalovciach v dielach Steva Kaufmana, amerického pop-artového umelca, výtvarníka, sochára, filmára a fotografa, asistenta Andyho Warhola v Mestskej galérii Zlatý Bík môžete vidieť už len do konca februára. Počas jarných prázdnin pripravuje zbor cirkvi Bratskej v Michalovciach Lego deň. Iniciatívou chce osloviť rodičov detí, prvákov až piatakov zaujímavou aktivitou, poznávať nových priateľov a počúvať biblický príbeh. V pondelok 2. marca môžete byť jeho súčasťou aj vy. Jarné prázdniny môžu vaše deti stráviť aj v Zemplínskom múzeu. Každý deň tu pre ne majú pripravené zážitkové dopoludnia. Počas celého marca patrí malá galéria Mestského kultúrneho strediska výtvarnému umeniu Emila Kráľa a jeho výberu z tvorby. Na besedu s cestovateľom Vladislavom Hankom pozýva Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického. 4. marca o 17. Vladislav Hanko predstaví svoju prvotinu cestopisný debut Poď vypadnúť. Sála Zlatého Bíka bude 8. marca patriť ženám. Dozvedia sa, ako zvládať stres, ako sa správne zdravo stravovať, jednoducho ako dobre vyzerať, aj to, ako byť zdravá a fit. Michaela Zamari a Baja Dolce patria medzi výrazné súčasné slovenské autorky, ktoré si získali čitateľov najmä v oblasti romantickej a ženskej beletrie. 11. marca o 16:30 príďte na besedu so spisovateľkami do Zemplínskej knižnice Gorazda Zvonického. Regionálne kolo výtvarného spektra pre okresy Michalovce a Sobrance, výstava súťažných prác je prezentovaná do 18. marca v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra na Korkého ulici. Talk show Petra Marcina zavíta do Mestského kultúrneho strediska Michalovce neskoro večer 19. marca. Hostiami známeho moderátora budú Spoko, Gabo Živčák a Zuzka Tlučková. Na koncert absolventiek konzervatória Petra Dvorského pozýva do svojich priestorov základná umelecká škola na Štefánikovej ulici. Piatok 20. marca o 16. sa tu predstaví na akordeóne Andrea Kicošová a spievať bude Zuzana Kolcunová. Ikona českej hudobnej scény Turbo v rámci svojho turné k 45. výročiu na hudobnej scéne poteší Zemplínčanov 26. marca v Mestskom kultúrnom stredisku. Mesačník Michalovčan vo februári priniesol aj tieto zaujímavosti. Primátor informuje o úspešnom projekte zavedenia systému váženého množstvového zberu v Michalovciach a získaní nenávratného finančného príspevku 3,6 milióna eur na budovanie kontajnerových stojísk pre komunálny odpad. Uzamykateľné stoiská pribudnú najmä na sídliskách. O zimnej údržbe počas snehovej nádielky informujú technické a záhradnícke služby. Prečítajte si, kto má nárok na zľavu na poplatku za tuhý komunálny odpad. Poznáte sociálne služby pravoslávnej cirkvi? Historik sa vracia v čase, aby predstavil maliara zemplínskeho ľudu Musona. Karneval na ľade je jednou z najočakávanejších udalostí pre deti vo februári. 9. strana je venovaná školstvu. Ekorubrika ukazuje, prečo je separovanie dôležité. Nechýba ponuka kultúrnych pozvánok na február. Viete, na čo slúžia veľkoobjemové kontajnery? Do 17. februára si môžete dať prihlášku do výberového konania na mestského policajta policajtku. Mesto ponúka voľné byty do nájmu na Staničnej, Okružnej ulici, aj na obrancov mieru, Konečnej a Mlynskej ulici. Prehľad športových súťaží najvyššej ligy počas mesiaca je na 15. strane. Mesačník Michalovčan čítajte aj na webe michalovce.sk.